aj keď máme apríl, pandémia koronavírusu stále pretrváva a posilňovne sú zavreté. Preto sme si pre vás pripravili tipy na cvičenie na doma aj na von s dvojnásobnou účastníčkou majstrovstiev sveta Ninou Ladvenicovou. Začiatok všetkého je prvý krok. Vhodná je aj malá prechádzka po vonku. Stačí na začiatok nejaké prechádzky, keďže je už vonku teplejšie, tak ísť sa prejsť do prírody, zobrať deti, frajerky, kamošov a trošku sa začať hýbať. Trénovať sa dá aj bez využitia posilňovne. Na začiatok vám úplne stačí výbava vášho domu. Čo sa týka začiatočníkov, silový tréning sa dá cvičiť zo začiatku samozrejme aj bez nejakých ťažkých váh a činiek. Určite by som začala nejakými základnými cvikmi, čož je drep, nejaké základné pozície v plenku a čo sa týka stredu tela, čiže kor a potom zaradiť nejaké cvíky aj na vrch. Najdôležitejšia je rozcvička. Nina preferuje aktívny stretching, čiže rozhýbanie tela a nie dlhé naťahovanie. Ak trénujete vonku, môžete do rozcvičky zaradiť aj beh. No, možno by som ako rozcvičku zaradila nejaké spevnenie stredu, trošku nejaké klasické drepy, nejaké pozície v kliku, trošku si rozcvičiť vrch. Ak ste sa poriadne rozcvičili, prinášame vám malú ukážku tréningu pre začiatočníkov. Na začiatku začneme rovno drepom, čo je taký základný cvik. Čiže pri drepe je dôležité držať nohy od seba, špičky idú mierne von, stojíme cca na nejakú šírku tých ramien, možno trošku širšie a počas toho, ako ideme do drepu, sa snažíme udržať rovný chrbát, držať váhu na petách, čiže aby sa nám pety neodlepovali od zeme, tlačiť kolena von, a udržať vlastne pevný stred a rovný chrbát po celý čas. Zo začiatku si myslím, že začiatočníkovi bude kľudne stačiť nejakých 12 až 16 opakovaní. Pokiaľ už budeme na tom lepšie, tak môžeme buď pridať nejakú váhu do rúk alebo zvýšiť počet opakovaní. Presúvame sa teda na pozíciu vo výpade, kedy vlastne chceme mať v dolnej pozícii pravý uhol aj v teda čo sa týka prednej nohy aj zadnej nohy. Nechceme sa predklane, chceme stále držať vlastne pevný stred a rovný chrbát a dávať si pozor na to, aby nám kolena nepadali donútra, ale tlačiť ich von. Čo sa týka tohto výpadu, tak v pozícii budeme držať nejakých 10 až 20 sekúnd, pokiaľ ste pokročili, kľudne si vlastne pridajte váhu alebo môžete si zvýšiť čas. Ďalej sa presúvame na pozíciu kliku, čiže pokiaľ sa bavíme o začiatočníkoch, tak je dobré nezačínať na zemi, ale trošku na vyvýšenom niečom, čiže napríklad na lavičke. Čiže budeme mať vlastne vystreté ruky, začneme v spriamenej vlastne pozícii, rovné ruky, cca na šírku ramien. Uh, budeme chcieť vlastne celý čas udržať rovný chrbát, pevný stred a tlačiť lakte nie von od seba, ale čo najviac teda ku telu. Ďalej si teda vysvetlíme tlaky s gumou. Uh, okrem teda gumy sa to dá robiť úplne z hocičín, čiže si môžete zobrať hoci ako záťaž do ruky a ideme si vysvetliť samotné tlaky. Čo sa týka tých tlakov s gumou, tak vlastne na gumičke stojím no, oboma nohami. A gumu si chytím vlastne k ramenám oboma rukami a ja zatlačím gumu do rovných rúk a to isté cestou naspäť. Čiže vždycky vlastne končím v pozícii na ramenách a celý čas budem chceť mať rovný chrbát, pevný stred a neprehybať sa pritom dozadu. V prípade, ak nemáme gumu, si môžeme zobrať hociakú inú záťaž a spraviť to bez gumy a zobrať si niečo do ruky. Doma napríklad najlepšie, ja neviem, sakel múky alebo cukru alebo nejakú flašu. Na koniec tréningu je dobre sa zadýchať a trošku prekrviť telo, čiže vlastne zarodíme úplne jednoduché cviky, čo sa týka začiatočníkov. Čiže prvý cvik bude polovičný angličák a druhý cvik bude klasický jumping jack. Oba sú úplne obyčajné cviky, nenáročné, čiže zvládne ich každý. Pri polovičnom angličáku si nelaháme na zem, ale ostávame iba pozícii na rovných rukách a rovnako keď sa angličáku postavíme, tak nevyskakujeme hore, ale iba sa postavíme do rovných nôh. Pri jumping jacku budeme chceť vlastne rozkočiť nohami aj rukami a priskočiť s nimi náspäť. Pre docielenie najlepšieho výsledku opakujeme sériu cvíkov 4 krát.